Dobrý večer, milí televízni diváci. Dobrý večer. No. Vidíte, ja som vám to hovoril. A vy, že keď sa tie hlásateľky vysúšia, že prídu sem, už je 8 hodín a stále sme tu iba my. Nepoviem, dobre, ráno sa oblievali, ale teraz? No, priznám sa, trošku som to neodhadol, ale zase na druhej strane do našej noci v archíve zostávajú už iba necelé 2 hodiny. Áno? No jasné. No tak to si idem niekam zdriemnuť. No. Nie je tu niekde nejaká posteľ? Tu? No. Po virtuálnom štúdiu, prosím vás, to je všetko virtuálne, to nič nie je. Aj kamera? Ja tak nie, tá je naozaj sná, áno, tá je z mesa a kosti. No tak si ľahnem na kameru. Ale nebláznite, ja neviem, čo ste stále taký unavený celý deň, však nič tu nerobíme, len hlásenie programy, nepoviem, keby ste boli na šibačke, to by ste mohli byť unavení, aj spoločensky napríklad, ale tu? No dobre, ale všetko je tu virtuálne, ja som zvyknutý skôr na tú našu archívnu klasiku, stará pohovka, televízor, ja sa tu cítim taký nejaký stratený. No. Neznámy, osamelý, obyčajný človek z davu. Možno len tak niekde postáva na rohu a nemá pred sebou žiadnu ružovú budúcnosť. Ale niekde vo vnútri duše skrýva nenaplnené sny. Áno, áno, a to ako viete? Ale to nie je o vás. To je téma predstavenia slnečného cirkusu z kanadského Montrealu. Je to najnovší projekt, volá sa Kidam a televízna podoba vznikla v Amsterdame. Počkajte, takže cirkus v televízii? Ja by som radšej povedal, že televízia v cirkuse, dobre? Ešte, že tak.